Dobrý deň. Čo sa všetko udialo v priebehu minulého týždňa, mesiaca od začiatku tohto roka? Určite si aj sami všímate, ako čas rýchlo beží a ako my v tejto uponáhľanej dobe tiež ponáhľame na všetky strany. Hľa, už je tu predposledný aprílový víkend. Už pomaly rozmýšľame o tom, kam vycestujeme počas prvomájových sviatkov, ale aj o tom, čo ešte treba urobiť. Najmä sa každodenne v rozhovore s niekým dotkneme témy počasia, lebo tento apríl je naozaj chladný a daždivý, tak pokazil mnohé plány. Keď už hovoríme o počasí, to v každom prípade necháva najviac následkov na poľnohospodársku výrobu, o čom bude slov v tomto vysielaní. Plány sa zase vydarili základoškolákom. Presnejšie divadelnej odbočke základnej školy hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy, ktorá pobudla na zaujímavom zájazde na Slovensku, kým sa aj oltárnemu krúžku žien Tabita vydaril jubilejný Second Hand Bazar. Včera sme si pripomenuli Svetový deň planéty Zem a 23. apríl vyhlásila Svetová organizácia UNESCO za Svetový deň knihy a autorských práv, a to pri príležitosti výročia úmrtia troch velikánov svetovej literatúry. Miguela de Cervantesa, Williama Shakespearea a Inca Garcilaso de la Vega, ktorí zomreli tento deň roku 1616. Preto vás aj my dnes pozdravujeme zo staropazovskej knižnice Dositeja Obradoviča. A v ruke mám práve túto knihu Williama Shakespearea, Hamlet. Ide o dielo, ktoré verím, že všetci veľmi dobre poznáte. Želám vám príjemné sledovanie relácie s vami a pre vás. Na začiatku sa venujeme práve aktuálnym prácam na poliach. Totiž každú vhodnú chvíľu využívajú roľníci na odchod do polí, lebo treba čím skôr ukončiť jarnú sejbu. Dosť chladná jar a počasie sprevádzané zrážkami aj v druhej polovici apríla spomalili práce na poliach, predsejbovú prípravu pôdy a jarnú sejbu. Práve sa pred dažďom aj Janko Turčan, poľnohospodár zo Starej Pazovy, ponáhľal ukončiť s prípravou pôdy, lebo je to posledná fáza pred sejbou, s ktorou už jednotliví výrobcovia začali alebo je skončili. No on sa rozhodol, že počká na teplejšie počasie. Zabudli sme, že takáto jar môže byť, len na k tomu, že minulé také dobre 15 rokov sme mali vôbec dobrie podmienky a sme mohli to započínať aj koncom marca, aj počiatkom apríla. Medzi tým roky sa mieniajú, ako čo vravíme, ani jeden rok nemá brata, tak nám prišlo teraz táto jar. Vlastne prišlo nám voľako obdobia, že sa nemôže otrhnúť tá zima od jary. Aj to pôsobí vôbec na prípravu našich robotov, aby sme odpočali plným prúdom robiť na poli. Samým tým je to pravda, je to nadostač sprškov, koľko ja to merám od samého roka, máme takých 220 litrov, znamená v tom tej vrstve, kde my máme položiť semiačka, je to nadostač vlahy, aby to pohlo, ale medzi tým nejako da sa nám zväčší teplota v tej hladine zemi, že by sme to... Medzi tým je to ľudia, ktorí majú strašne veľa roboty, práci, takže oni to odpočali aj pred troma týždňami na slnečnicách. Teraz to vyšlo zo zemi, ale účinkovali škodcovia. Aj majú strašne veľké problémy, čo sa toho týka, bude tu aj presievania, neviem, ako si to vyriešia tí ľudia. Znamená, samým tým aj tie nejaké údaje, čo dostávame od meteorológov, každodenne mal si každý len sa prispôsobiť tomu, aj že by si urobil voľakú terminológiu, kedy odpočať prípravu na sejbu aj samú sejbu. Aj v tejto jari bude siať slnečnicu, soju a kukuricu. Osivá si včasne zadovážil. Ja som si zabezpečil všetko na čas. Ešte mi má soja stihnúť, to som sa dneska počul s týmto, ktorého si to dobavujem, aj sľubujem mi stredu, že mi dochádza to sem. Znamená, všetko je to tu.
Za posledných 25 dní až 14 bolo s dažďovými sprškami, takže efektívne sa dalo pracovať len okolo 10 dní. Na území Staropazovskej obce napršalo od 70 do 100 litrov dažďu, takže je vlahy na dostač a vrchná časť pôdy sa zahrieva. Ako povedal agronóm Vladimír Múževič, teplota pôdy v hĺbke 6 až 7 cm, nakoľko sa seje kukurica a ona sa spomedzi jarných osív seje ako posledná, počas najteplejšej časti dňa vynáša okolo 12 stupňov Celzia. Zemljište se prilično zagrejalo, ispred nas ide sada jedan stabilan period i setveni sloj na dubini od 6-7 cm, na koliko se seje kukuruz, u najtoplijem delu dana iznosi veće oko 12 stepeni Celzijusovih, tako da je sa te strane optimalni rok za početku setva kukuruza počeo. Okrem spovečernostnih podmijenog, poljnogospodarski vjerobcovija maju hlavi bolje aj s cijen osiva, hnojiv a paliva, avšak vedija že ako poseju, tak budú aj žať. Takže je podstatné spracovať pôdu a v tejto chvíli je ťažko zúčtovať všetky trovy. Teraz kalkulácie ako kalkulácie môžeme robiť každoročne novie a novie, za to, že sa normálne novie ceny, novie paritety, všetko je to novo. Ako to dopadne, nevieme ani my sami. My našu prácu musíme skončiť, musíme urobiť, budeme vieť, ako to dopadne. Takže teraz, že by sme my tu robili nejakú kalkuláciu, zmenšovali nejaké parametry, to nemá zmysla, lebo nevieme vôbec do samého kraju výroby, ako to bude. Znamená, aké budeme mať podmienky, aké budeme mať pršky, aké budeme mať horúčosti. A môže to celkom dopadnúť veľmi dobre, prajne. Takže myslím si, že tu nie je to nejaké kalkulácie, nego to načím spraviť ako načím. Ale určite, že viete, koľko paliva napríklad potrebujete po jednom hektári. Či sa spotreba paliva rozlišuje od toho, čo sejete, alebo nie? Máte pravdu za to, že každá kultúra má svoje specifikácie. Neprechádza sa toľko raz za nejaké medzikultúry, medzikultivácie, čo ja viem. Takže, ale víte, pred chvíľou som povedal, znamená, nie to tu kalkulácie, my to musíme spraviť. V Delta Agráre v Starej Pazove posiali cukrovú repu na rozlohe 600 hektárov. Soju plánujú na ploche 580 a kukuricu na okolo 1000 hektárov. Napriek tomu, že zatiaľ dodržiavajú agrotechnické lehoty, trochu sa obávajú, či všetko včasne stačia, lebo sú v otázke veľké plochy. Predsa rada odborníkov je, aby sa poponáhľalo so sejbou, lebo teraz vložené semiačka do zeme budú mať nadostač vlhkosti pre klíčenie a rast. Svetový deň knihy a autorských práv má podnietiť každého, predovšetkým mladých ľudí, aby objavili radosť a pôžitok z čítania. Aj moja kolegyňa Mária Vršková bola prednedávnom práve tu v Pazovskej knižnici a najviac sa zaujímala o slovenské vydania. Dom bez kníh je ako telo bez duše, povedal Cicero. O dôležitosti čítania, o potrebe vziať knihu do rúk, teoreticky vedia všetci. Aj keď sú knihy dnes dosť drahé, predsa dajú sa nájsť cestičky, ako si zabezpečiť prísun nových zaujímavých titulov. Chodím do 3. ročníka, mám 9 rokov a chodím do školskej knižnice. A tu do tej mestskej nechodievaš? Pa, drog som chodievala, ale teraz už trochu slabšie, lebo do školskej máme ešte aj pre lektúry, aj si ich tam berieme nejaké knižky. A školská mi je ako tak každodenná knižnica, môžem odniesť tam každý deň, keď som v škole aj tak. Aké knihy ťa najviac zaujímajú? Čo najradšej čítaš? Pa, najviac ma zaujímajú také knihy po ako detské. Nie, volím také detské, zaujímavé. Zo školského prostredia volím lektúry čítať. Volím aj tie dediny, volím básne, bajky. Tu je šakovo, tak na šakovo, všeličo volím čítať. Máš doma nejaké knihy a v slovenčine alebo v srbčine? Mám nejaké knihy, niektoré sú po srbsky a niektoré sú po slovensky, takže mám ako veľmi dosť knihov doma. A odkiaľ tie knihy získavaš, odkiaľ ich máš?
Pa niekto daruje, niekedy si tak kúpim, niekedy si vypožičam zo knižnice a tak. Máš možno teraz rozčítanú nejakú knihu? Mám, tu mi je jedna kniha, ktorú napísal Miroslav Demak, menuje sa O troch umelcoch. Dospelí by mali viesť a motivovať svojich potomkov k čítaniu, a to už od narodenia, aby si dieťa prirodzene vytvorilo ku knižkám vzťah na celý život. Dosiahnuť sa to dá spoločným čítaním, zásobovaním detskými časopismi alebo aj návštevou miestnej knižnice. Tieto tri knihy som vybrala, pretože sú mi oni najdrahšie. Ich som najviac prečítala a majú také zaujímavé rozprávky, takže som si ich vybrala. Tak nám povedz, aké sú to knihy? Toto je kniha, čo napísal Pavel Grňa, Stred sveta. Túto knižku napísal Michal Babinka, to je domáce čítanie. Volá sa Už aj letíme. Aj toto je knižka, ktorú napísal Miroslav Demak O troch umelcach. A teraz ti dám veľmi ťažkú otázku. Čo si myslíš, prečo je dôležité, aby deti čítali knihy? Dôležité je, aby si prečítali, lebo v každej knižke, každej rozprávke je to nejaké ponaučenie. Môžu sa všeličo nové dozvedieť, popri toho, ak im je doma, ak sa núdia doma, prídu do knižnice, zabavia sa, prečítajú sa, naučia sa. Tu je to knižky, ktoré si môžu prečítať, je to farbičky, môžu si niečo nakresliť. Aj tieto kačety tu, čo nás privítajú, oni sú veľmi milé a im je tak krásne, keď vidia deti, ako sa tu hrajú a čítajú. Knižnica je tiché, pokojné miesto, kde sa študenti môžu prísť aj učiť, prelistovať si rôzne tituly bez toho, aby si ich vypožičali, a veru, keď sa človek poprechádza medzi policami, dá sa nájsť pútavé čítanie nie len pre mladých. Teraz sa nachádzame v knižnici v Starej Pazove na dospeláckom oddelení a aj tu majú dlhé, dlhé police kníh v slovenskom jazyku a my sme si práve vybrali nejaké najzaujímavejšie. Mnohé z nich som čítala a vrelo ich odporúčam. Majú tu aj niečo romantické, známa Daniela Stýlová, od nej je tu viacej titulov a po slovensky. Je to vhodné či už na dovolenky alebo na nejaký víkend do brehov, ku kávičke alebo keď prší. Daniela Stýlová je klasika, romantika. Je tu ešte jedna kniha, ktorú som čítala od slovenskej, myslím, že je Košičanka, Táňa Keleová Vasilková. Kniha sa volá Nataša a je to zaujímavé čítanie. Myslím, že som sa od tej knihy neodtrhla, až kým som ju nedočítala do konca. Potom je tu Dan Brown. Myslím, že toho ani netreba predstavovať. Celý svet pozná tohto autora a je to aj kniha po slovensky, Bod klamu. Je zaujímavá kniha tým, že neviem, koľko má presne strán, pozrieme, koľko, okolo 480-500 strán, a na týchto stranách sa opisuje len jeden jediný deň, a to takým pútavým spôsobom, že som ani nechcela ísť spať, kým som to nedočítala do konca. Potom sú tu dve knihy od Dominika Dána. Dominik Dán je veľmi známy bratislavský spisovateľ a Dominik Dán je jeho pseudonym. Ide o človeka, ktorý dlhé roky v Bratislave pracoval na kriminálke, na kriminálnej polícii, a riešili vraždy a rôzne ťažké prípady, a on tieto prípady opisuje v týchto knihách. A zaujímavosťou je, tú knihu sme Beštia, myslím, že to bola kniha Beštia. O tejto knihe som našla potom na YouTube aj dokumentárny film. Podľa skutočných udalostí je táto kniha písaná. Odporúčam vrele. A čo ma zaujalo, že sme tu našli aj takúto zaujímavú knihu od staropazovčana Martina Prebudilu. Je to kniha poézie. Podržíš, nech trošku pozrieme. Je to kniha poézie a určite je zaujímavé prečítať si verše nášho pazovčana. Nekupuj mi košeľu najnovšieho strihu, ak mi radosť urobiť chceš, kúp mi radšej knihu. Tak nejako to spieva Miro Žbirka. Kniha je skvelým darčekom a originálny darček môže byť aj to, aby sme niekomu darovali ročné členské do našej knižnice. A
Aby sa robilo divadlo, tiež treba čítať. Divadelná odbočka základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy po úspešnom vystúpení pred selektorom obecnej prehliadky detskej divadelnej tvorby, z ktorej postúpila na oblastnú prehliadku s predstavením Moje prvé rande, už absolvovala aj svoj prvý zahraničný zájazd. Divadelníci pobudli v Púchove, s ktorým má Stará Pazova dlhoročnú spoluprácu. Koncom minulého roka sa mladí divadelníci zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka na festivale 3x D predstavili s hrou Moje prvé rande, ktoré vzniklo na motívy autorky Márie Kotvášovej Jonášovej. V hľadisku vtedy sedel aj púchovský divadelník, režisér Peter Hudák, ktorý pozval staropazovský súbor na Slovensko do Púchova na detský festival Rozprávkové javisko. Bolo nám pekne, tam naozaj nás ubytovali, aj bolo nám, neboli sme ani hladní, ani smední. Máme nových kamarátov, aj u koho sme boli ubytovaní, oni sa nám ako noví kamaráti, ale aj tí, čo boli vystupovali. Tak aj po našom hraní, keď sme zakončili s našim divadlom, prišlo nám hrba deti a zoznámili sme sa. Aj hovorili nám, ako nám je krásne divadlo a že sa im naozaj páčilo. Ako si sa ty cítila? Chcelo sa ti vrátiť domov? Aj áno, aj nie. Nejako, ako keď by bol taký malý rozdiel, lebo prečo sme to rovnakí ľudia, rovnaký jazyk hovoríme. Aj tam v tej takej prírode, tam bolo krásne, ale aj to kamarátstvo bolo tak nejako špecifické. Okrem toho, že ste pobudli v divadle, čo všetko ste videli, kde ste boli? Prechádzali sme sa mestom, ukázali nám aj ich evanjelickú cirkev, ukázali nám ich námestie, ukázali nám aj park pred divadlom, tak sa mi zapáčilo to, že majú nejakú ako, že domček, kde nechajú nejaké knihy, čo viac nepotrebuje niekto doma, potom niekto príde a zoberie si tú knihu, čo je naozaj super. Čo sa tebe tam najviac páčilo a okrem Púchova ste boli aj niekde inde? Áno, boli sme v Trenčine, len nebolo také pekné počasie a potom sme nemohli vidieť ten hrad a tam sme chceli ísť. Ale napríklad zaujímavé mi je ako cesta pri rieke, že to ide ako cez väčšinu Slovenska a potom keď sa tam prechádzame, môžeme si ako pozerať na rieku, na stromy, na tie ako vrchy, čo sú tam. Mne to bolo najzaujímavejšie. 13 mladých hercov zo Starej Pazovy na zájazde do Púchova sprevádzali režiséri profesor slovenčiny Alexander Materák a profesor matematiky Ivan Ječmen. Dôvod cesty do Púchova bola pozvanka samých púchovčanov, s ktorými mesto Stará Pazova má, neviem či viete, podpísanú spoluprácu s mestom Púchovom, takže sa, čo sa týka kultúrnych podujatí, my veľmi dobre poznáme s rokami. A ohľadom na to, že tento raz výnimočne 3x bol v decembri a Peter Hudák ako z Púchovského divadla bol u nás, aj ako hosť, aj ako selektor, videl naše predstavenie, verím, že ho to zaintrigovalo a onedlho prišla pozvanka na Púchovský detský divadelný festival. Normálne my sme to prichytili, lebo sme videli ako jednu výbornú príležitosť, že by sa konečne pretrhla tá abstinencia cestovania do zahraničia, ktorá dlho trvala skrze COVID-19. Ohľadom na to, že divadlo sme mali nacvičené, aj verili sme, že je to dostatočná kvalita, že sa nemáme čo hanbiť alebo zahanbiť na hociaký druhý spôsob, normálne, že sme prichytili. Všetko bolo dobre, alebo môže sa povedať výborné. Vidím, že sú deti veľmi spokojné so všetkým tým a aj my sme spokojní práve preto, že naše deti naozaj odohrali vynikajúce, podľa mňa najlepšie doteraz zo všetkých vystúpení, čo mali. Oni sami boli, videlo sa, že sú spokojní. A to, čo bolo prekvapujúce, že keďže som ja obyčajne hore v techniky, kým som sa spustil dolu, znamená aj gratulovať svojmu súboru, ale aj pomaly robiť znamená zbiera si scenografiu, našiel som prvé plné javisko detí, ktoré prakticky doučekali dolu z obecenstva a pýtali si kontakty od našich detí. To im bolo veľmi zaujímavé aj milo. Najbližšie talentovaných hercov čaká účasť na okresnej prehliadke v Pečinciach, tak im držíme prsty. Keď povieme Nadľacka, tak hlavne prvá asociácia na to sú naše staré mamy,
ktoré pripravujú vynikajúce cestoviny všetkým obľúbeným a ktoré sú aj brand Starej Pazovy. Avšak nadľacky robí aj Kristýna Demčičová, mladá podnikateľka, ktorá sa po ukončení školy rozhodla pre podnikateľstvo a vlastne spája tradičné s niečím novým a súčasným. Kristýna, veľmi pekne ti ďakujem, že si nás uvítala vo svojej predajni, čiže vo svojej malej továrni, by sme mohli povedať, nadlaciek pod názvom Nadla. Prečo nadlacky? Dobrý deň, Zdenka. Vítajte. Prvo ďakujem, že ste prišli k nám. Nadla od korena nadlacky. Zamerkujeme tradíciu a nemieniame tento meno. Tak aj symbol je nadľacký oblík, z toho stáva aj nadľa od nadľacky. A jednak naháme voľačo tradicionálno a jednak urobíme moderno. Ako si sa s tým rozhodla pre túto prácu, pre podnikateľstvo? Povedala si mi, že si ukončila vyššiu ekonomickú školu pre podnikateľstvo, potom tiež aj niečo, čo má spojenie s Fakultu technických náuk. S technickými vedami, teda dá sa to nejako dokopy? Tie vedomosti, ktoré si získala na fakulte, a tradícia, ktorú si sa naučila, verím, od starej mamy. Pa môžeme povedať, tak má spoj tradície aj moderného. Ideja, ako prišla na gastrostrieme tuto, našom pazovačkom, s obzirom, že sme my tu žijeme na trhu Starej Pazove, aj keď sa održial gastrostriem, videli sme potenciál v nadľackách, veľká je zaujímavosť aj deti, aj generálno, aj moje isto, volíme aj slanie, aj sladké, pa sme prišli na ideju, na ich trocha modernizujeme. Tak sme ju hodili prv s krémom boli, s obzirom, že sa s makom, orechami aj s sírom tradicionálne. Uhodili sme mak s malinou, napríklad, orech s pekmezom od morulíkov. Tak, no, Nutella, plazma aj tak. Miesto, s obzirom, že je bazno cesto, môže byť všelijaké. Všelijaké? A samé cesto, keď ide o ten základný recept, niečo ste tu menili, alebo je to tak, ako robí stará mama, ktorá hovorí, koľko poberie múky, alebo už máš nejakú mieru? S obzirom, že viac nemiesíme skroz ručno, nego mixer, tu mysela prismera, ale ja som naučila od mojej mamiky. Generálno je tradicionálny baš pazovačký recept, je naučený. Len je to prenesenie pomere, čo sa týče mixera, za to, že nemôžeme ručno vyhodiť telku količinu. Ukážeš nám, ako ten proces prebieha, možno len trošku, čo je teda podstate, aby sme mali cestoviny, aby sme to dobre potom vymiestili, vytvarovali tak, no. A pražili vlastne. Varili aj na kraji, my zapečieme po konci. V hlavnom sprema sa to v mixeri robíme tuto, pa vyberáme ručne, miesime, aj meráme každú, tak bude istá veľkosť. Potom kladieme do týchto nádobov a kladie sa znači, minimálna količina ulja, oni sa poskladajú, položíme vodu, položíme poklopac, kde je poklopac providný, aj keď vyparí voda, my ich zapečieme dolu. To je niečo, čo by sme mohli aj povedať ako parené buchty, ale na takýto pazovský spôsob. No. Nadľacky sa už končia. Keď ide o samotný recept, staré mami nás učia, že koľko poberie. Ty si musela to vymerať, aby všetko do tohto mixeru No, myslela som vyberať. Nám poradíš, možno ak doma chceme skúsiť sami. Umiestiť na dlacku? Za meru, a je to mamikino, tak poviem, tak je bolo 400 ml mlieka, 100 ml vode, 1-2 kvasta, uglavnom ona vraví tie žltie, najlepšie vrenie. Múka je specifická, to je typ 400 oštro, čo koristíme, a aj tento, trochu soli, trochu cukra, a to je to v princípu, 700 ml. Mukne, či som rála. Generálno to, keď sa umiesi, len čo menej, inak sa koristí pritiska cesto, inak poviem, inak sa miesi ručno, inak sa bukvalno čiska, tak rukami, inak sa, inak bude čo vazdušastejšie, aj tento generálno to je to. No. A z tej jednej miery, koľko nadlaciek? Koľko by denne? Z tej jedne, čo som rála teraz recept, myslím, že oko 20 kusov inde, tak. A koľko denne urobíte? Pa mi, s obzirom, že robíme na mikseri, robíme tento, kad s jednej turi miksera, vyjde tento, kao oko 100 kusov, tak.
Znači, pa jedno 2-3 miksere sigurno, jedno 10-300 kusov. Ti imaš pomoćničku, a ti mjesiš, alebo to zamestnankinja robi všetko? Pa robim, a ja jema isto. Uh-huh. Zavisi ako kjera, uglavnom, a jema ja, uglavnom ljem nas dve. Mam ješće dve pomoćničke u druge smenje, ali uglavnom ja jema ljem jesime. Ti imaš rada varenje, že si se rozhodla pre take to podnikanje? Običajnje se mladi ljudi avenuju IT u seku, v tom smisli, pa mam rada, mala sam. Pre toho sam aj salje mjesila i kifle, aj šušćovnike, tak vjac, ako tradicionalni slovenske recepti, s obzirom že mam sestru kjera je v Bratislave, bola v Češke trenutno, mam je začka kjer je španac, aj kje dohadza k nam, nje mame generalno kupić tu u nas, tako voljačo tradicionalnije, osim ak mam ih je nje u mjesje. Aj tu generalno je spadla ideja ako voljačo ponuknuć pazovske, aj tradicionalnije volja komunak pridu, baš probovać tije specialiteti naše, lebo ih vjac nije. To kjeć, nažalost, nije budu vjac mamike, nije buđe mać kto robić. Aka je skušenost do terajšija? Vi jasi pol roka puosobit će už? Pa 8-9 mjesec, teraz je v junje, buđe rok. Uh-huh. Aka je skušenost? Zakaznici cu, kupuju si na Adlanske? Super, mi smo baš zadovoljni. Generalno, že kcu, robime festivali, isto mame veliku volaju nas stali, preko ukusi Vojvodine z Novog Sada, najslađi ukusi Beograda z Belehradu, iđeme na trg Republike, u Delta City, u Sme Bolji Beos centre, Salaši 137 štenaju, aj tako generalno je zaujem. Generalno, kje iđeme po tih manifestacijah, osim mame dve mamike, dve Ani, jer je, no, to su baš mamike, imaju 70-80 rokov, obilječuje me do tradicionalne nošnje slovenske, a oni idu i poslije tam je mjesija na licu mjeseća, takže to narubi me bukvalnu atrakciju, gdje imaju ljudi priležitost vidjeti vojačo tradicionalnije, a zas spreman ovako na modernjiši način. Tako dohadzaju ljudi i sam fočić s njima, tako budu baš prava maskota generalno. Vježe bolje od meni, no skoro sam ne vraćim na tito nadlatske, ktore mame tu, a evo vikladnje, ktore se pripravuju. Ktore su najobljubenješije među zakaznikmi? Čo si pitaju? Ten sir, či možno nutelu? To je popularne palačinke z nutelov. No, uglavnom, starši vezina je mak, oreh, aj sira. A uglavnom, dječi, aj tako, na pojme modernješi, mislim, omladina, onako, vezina je uglavnom nutelu. Ja, mame, mislim, s džemom, šakovake, mame iz morutkami, a iz višnjov, tak kombinacije ako god. Mame iz picov, na primjer, aj sendvič isto, tak mame baš široki, mame pa sigurno oko 20-25 rvoznih druhov. No. Menjiće časom niječo, dodavaće, niječo no, vihadzujeće? No, teraz trenutno isto mame plasirać dva novije ukusi, isto chceme s kulenom, na primjer, mame uglavnom tak veliku interakciju s ljudima preko Facebooka i TikToka i Instagrama, a i mame tak davam i ankete, poslije oni sami predlažu. Navrhuju čovice. E tak, no, že uglavnom jeste razbome s kulenom, štiri vrsti sira, aj tak veljake inovacije robim vždy. A kaj je cena jedne nadlacke? Od 110 do 160. Vraćam se neskoro na to samotné podnikanie, a čo by si odkázala mladším ľuďom. Možno by sme nakúkli tieto diplomy, teda gastrostriem. No, bola tu prvá cena, druhá cena? Tak? No, prvá cena je za najlepší slaný recept, a druhá je za najlepší sladký kolač. Aj to je prvá. Nám je to bukvalno, čo vravie dostaje vetar u leđa, čo bi pojedali. Dostali ste cenu tu? No, tak, kad sme, lebo to bukvalno bolo poslije mjeseca pod nijako sme mi otvorili, a poslije, lebo je baš velika manifestacija tento rok, bolo preko 50 izlagača, mislim, že bolo, a i tento, mi sme prvi raz učestvovali, že sme dostali, pošto sme sa nije nadali, že bude, ten, nije vedeli sme ni, že bude sa vyberać, tak sme baš boli... Prijemne prekvapeni, no. A to potešilo. No. A ostatné podujatia, boli aj tam nejaké odmeny v rámci, povedzme si, sa mi zdá, že ste vy prezentovali Pazovu na vojvođenskej úrovni, keď ide o turistiku, či nie? Sme, ale neboli tedy nejaké odmeny. Nebo len prezentácie. Generálno my, keď ideme, to je bukvalno len vid ako prezentácii. Uh-huh. Lični i to spróbujú ľudia. Posle dosť ľudia máme aj poručbeni, nosíme do Belehradu, naprimer, isto je to veľký záujem. Ideja je generálno, že nak sa preširíme do Belehradu. Máme teraz ideju do septembra, do kraja roka na tri lokácie v Belehrade. Teraz za 3 týždne otvárame v Indii.
tak se pomali širime. Znamená to, že cestoviny sú populárne, najmä tie tradičné? Sasa, baš, pogotovo, že Belgrad i Novi Sad nemaju priležitost sprobovat tradicionalno slovenske voljače. I baš keć počuju, že slovenske velike zauvijemaju za time. Ti momentálne ketenju nemáš. Nemám trenda. Lebo si sa pripravila pre nahrávanie rozhovoru. Hlavne ju mávaš. Mám. A to, čo ma zaujíma, že keď povieme, že niekto je majiteľ nejakej dielne, továrne, predstavujeme si ho, že je upravený za stolom, odkiaľ všetko to riadi. Ty si práve v samom výrobnom procese. Je to možno aj nejaký z prvých krokov podnikateľstva, aby si videla, ako to všetko funguje od prvého kroku po ten posledný? Je, tak bukvo. Na... Tak si si v starte to zamerala? Či som. No, ma, si... bola ideja v starte. Znači, že ty budeš robiť? Že budem ja robiť, a ja som ju robila od starta. Nikdy nebolo ideja, že... Lebo sme, to, čo sme na počiatku rozprávali, nikdy nebola ideja, že by som ja mohla voľakomu dať, že by mu dal voľaký, tak povieme, normatív, čo sa týče mixera, alebo voľakých vecí. A i ukusy, generálno, všetky, ktoré sú robenie, sú moje ideja. I myslím, teraz to robíme na nových. A všetko je, nikto nedal tú druhú ideju. Nie nikto, tak povieme, že je zaplatenie, že by urobil to, nego všetko som ja urobila. Pracuješ každý deň, alebo máte aj pauzu v týždni? Nemáme pauzu, pracujeme každý deň, len nedeľu robíme po obede. Od 4 do 10, každý deň robíme od 8 do 10. Ako je to byť mladá žena s rodinou, malými deťmi, aj byť podnikateľka, ktorá musí nie iba 8 hodín pracovať, ale prakticky 24 hodín, a to 7 dní v týždni, byť tu na prítomná, keď nie fyzicky, tak aspoň kontaktovať, komunikovať a rozmýšľať? Pa zaujímavé, prvo, pretože robím voľačo, čo volím, aj že vidím, to je bukvalno, ja mám dve deti, my sme sa žartovali, keď sme otvárali, že mi je to tako tretia dcera, aj že to telko som aj posvetenú na bukvalno ako tretím deťaťu, kde budem stále, je to voľaká robota ako toho unapredievania, aj tak. Generálno, môžem, je náporno normálne v datých momentách, ale je zaujímavé, lebo voliš voľačo robiť a ja to robíš to, čo voliš, čo je najbytnejšie. Teda my vás nachádzame tu na námestí v Starej Pazove. Tak. A nám možno prezradíš tie nové chute, ktoré prichádzajú ešte? Pa najradnejšie bude kulen so sírom a bude 4 vrsty síra. Isto, teraz sladko ešte budeme vidieť, čo to máme ešte. Nie, sigurno, tak vám prezradím. Ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor. Ďakujem vám, že ste boli. Želám ti, aby si úspešne pokračovala v tejto tvojej podnikateľskej práci a nech sa v Nadlackách počuje. Ďakujem. Ďalej, to Stará Pazova. Ďakujem vám. Teda bol to rozhovor. My sme nakúkli trošku do tejto dielne, kde sa chystajú nadlacky podľa tradičného receptu, ale s novými chuťami, teda sledujú sa trendy, sledujú sa záujmy zákazníkov a všetko to robia v podniku Nadla v Starej Pazove, ktorého je majiteľkou naša staropazovčanka Kristýna Denčičová. A zo staropazovskej knižnice poďme teraz na Hurbanovskú faru. Síce aj tam je to bohatá knižnica, no my sa venujeme aktuálnej udalosti, čiže v priebehu minulého týždňa na Hurbanovskej fare prebiehal jubilejný 30. Second Hand Bazar. Počas celého týždňa na Starej evanjelickej fare prebiehal jubilejný v poradí 30. Second Hand Bazar, ktorý organizovali členky oltárneho krúžku žien Tabita. Tentoraz nebolo veľa textilu do domácnosti, ako sú záclony, závesy či posteľné prádlo, ale iného tovaru bolo dosť. Akého najviac? Najviac, prevažne blúzky, košele dámske, pánske tiež, pravda, že svetríky, kostýmiky, nohavice, sukne, šaty dámske, pánske, aj krátke nohavice. Už v prvý deň bazára bola návštevnosť veľmi dobrá a milo prekvapilo, že okrem žien si ponuku prišli pozrieť aj muži. Niektoré staropazovčanky sme oslovili. Ma zaujíma, že či ste tu prišli prvýkrát, alebo či chodievate častejšie? Každý rok, aj jarnie a jesenie, keď bazar je. A odchádzate aj s prázdnymi rukami, či si? Málo kedy. A čo si tak najčastejšie kupujete, čo vás zaujíma? Za deti. Za deti, čo sa týka mňa, ja som tak neproporcionálna,
čo sa týka širine výšky, takže slabo nájdem, ale zväčša za deti. A čo hovoríte na ceny? Cení sa len také, príkladne za každého. Aj za penzistu, aj za deti, aj za rodičov, aj za všetkých. Pa nisam ovde prvi put, zapravo dolazim od početka, od prve godine, od kad je ovo osnovano, još je bilo u onom starom delu tamo. Odabir je svake godine sve luđi. Sviđa mi se sve, okej. Okay. Može da se nađe od dečje garderobe, zapunije, fit, poslovne stvari, tako da može da se nađe svašta. Hođim, aj u jesem, aj kedi god sa jesto dohadzam, aj donesijem velja. Aj voljaču na veke kupim, tak. A naposledy čo ste tak kupili, pospominajte? Teraz sam ešte len som prišla pozrieť, či môžem ešte zajtra doniesť, a potom ešte si nájdem, čo voľ. Nosíte svoje veci, či nejaké z rodiny po niekom? Víš, ako z rodiny. Osmi sa okolo mňa, vnúčke po 22, a to môžu si ty zamyslieť, čo oni chcú, nechcú. A potom aj my. Čo tu mám vo Švedskej a ona potom, keď chce, popakuje a to potom naozaj škoda je vyhodiť voľade. A tu sa vypredá. A čo hovoríte na ceny? Dobre, dobre. Môže sa obliezť, lacne priniesť. Stovka k stovke a vyzbierala sa pekná suma. Ako s finančným výťažkom z bazára naložia organizátorky tento raz? Tentokrát sme sa rozhodli skôr, než sme začali s týmto bazárom, lebo sme mali takú výzvu, rodina, ktorá je núdzna, ktorej sú obaja členovia chorí, potrebuje, aby sa vyličila izba, nie len izba, ale teda byt, aby sa im vyličil a aby sa položili podlahy. Takže na to bude aj majster, aby sa zaplatil, aj kompletne, aby sa im osviežilo, preci aj chorí ľudia, aj nie len chorí, ale všetci potrebujú žiť v čistom prostredí. A na záver ešte tak na odľahčenie, že vy, keď ste koordinátorka, aj všetko to tu máte organizačne pod rukou, že či máte buď záujem, alebo čas si pozrieť aj tie veci tak, ako žena, súkromne sa poprezerať, aj či možno si niečo kúpite. Vždy si kúpim. Ale keď sme do obedu ten tovar vykladali, nebolo na to času. A teraz, keď je trochu menšia navštívenosť, v čase, keď nie je toľko zákazníkov, tedy si pozriem aj niečo si zoberiem, doma vyskúšam, alebo mojim domácim. A môžem ešte povedať, že toto je 30. jubilejný second hand bazar. Tešíme sa, že sme toľko vytrvali, aj v prívale druhých second handov, ktoré sú v našom meste, že sme obstáli, ceny sú aj ďalej nezmenené, symbolické, ľudia z ťato odchádzajú spokojní. Ako povedala Ivana, na tento bazár chodí pravidelne od začiatku a vždy odchádza s plnou taškou. Jej originálny štýl obliekania je neprehliadnuteľný. Čo hovorí Ivana na módu v staropazovských uliciach? Užas. Zašto? Zato što sve devojke izgledaju kao da su ono skinule lutku iz izloga. I to mi baš smeta. Nešto, svi su stegnuti, niko ne eksperimentiše više ni s kosom, ni sa odećom, ni... Nije to dobro. ne sviđa mi se. Kako vi doživljavate modu? Šta moda znači za vas? Za mene je moda način da se izrazi. Kao što su nekom tetovaže, neko piše pesme, neko se oblači. To je ono što sam ja biti. Mislim, to bi trebalo svako zapravo da bude. I meni ona lepa izreka koja kaže odelo ne čini čoveka, ali to ima nastavak, i kaže ali govori puno o onome koga nosi. Tako da to je jedina sloboda koju imaš čoveče, ono nosi šta ti se nosi. Da. A jel treba čoveku puno para da se sredi od glave po pete, da izgleda tip top originalno, da nije dosadan, da nije siva miš? Ne. Znači, naprotiv. Više ti novca treba da iskopiraš neki brand, neki izgled, da tako kažem, sa nekog sajta ili iz izloga, zato što je sad to, prvo što su stvari nekvalitetne, drugo što je izbor nikakav, mnogo manje para treba da budeš original, treba ti samo dobre ideje i da budeš oslobođen od društvenih normi i stega i šta ko misli o mene. O meni, tako da, mislim da ne treba puno. A tak sme urobili experiment. Poprosila som Ivanu, aby mi z ponúkaného tovaru vybrala celý outfit, v ktorom by som vyzerala šik. S výsledkom som bola veľmi spokojná. V princípu, ako imamo jeden
sako koji se sad nosi i trenduje sa širokim ramenima, ali fora je da se, šta, naberu rukavi, da izađe ova boja, recimo ovde. Tu viri jedna lepa rolkica, vi na kameri možda ne vidite boju, ovo je jedna lepa ciklama boja, pa ćemo isto da uradimo s druge strane. Takoc. Našli smo jedne pantalone za svaki dan, recimo, koje su udobne, mekane, elegantne i čizmice, koje ćete videti kasnije, na cvetiće, u Marijinom broju. I sve to ukupno može biti za svaki dan kombinacija, je li tako? Uz neku dobru šminku, torbu, minđuše, šta god da se stavi na to. Mi sad ovde to nemamo, ali može. Tako da, tada! I sad izračunajte od glave do pete koliko to sve košta. Morali bi da pitamo tete koliko to košta. Ana, izvolite Ana, sa nama. Ajde, Ana, pomagajte. Znači, koliko koštaju ove stvari? 100 dinara je bluza, 150 je sako, 100 dinara su helanke i 150 su cipele. Znači, 300-500 dinara. Second hand bazar nije jelen o oblečenji, a nakupovanji. Stretnete tu prijemnih ljudi, finančne prispejete na dobru vec a možete sa dozvedieť niečo nové. My sme sa dozvedeli, že Ivana milo hovorí aj po slovensky. Prečo tu chodiť? Prečo za malé peniaze nájdem pekné veci? Konfirmácia je v evanjelickej cirkvi augsburského vyznania a prijatie pokrstených ako dospelých členov cirkvi. Je potvrdením krstnej zmluvy na základe osobného a verejného vyznania viery a je významnou udalosťou pre konfirmantov a ich rodinu. Práve keď premiérne vysielame túto reláciu, v Pazove sa ukončila konfirmácia a my sme sa zaujímali o prípravách na tú. Počas roka sa tešíme na viaceré významné dni a sviatky, na narodeniny, výročia, Vianoce či Veľkú noc. Koncom apríla sa 11 chlapcov a 10 dievčat v Starej Pazove teší na deň s veľkým D, keď sa začlenia do jednej veľkej rodiny. Konfirmandi sa na tento deň museli pravidelne pripravovať. Tu spievame, učíme sa o Pánu Bohu Ježišu Kristu, učíme tieto ako vznikol svet, čo ja viem. Dobre, a chodievaš tu rád? Je ti to ako milé, že si tu s kamarátmi, či ťažko sa ti tu chodí? Milé. Čo najviac sa ti tu páči? Je to aj zábava? Páči sa mi, ako sa učíme, že spievame, aj že sa priateľujem s kamarátmi. Ty už vieš, čo si oblečíš, aj čo všetko budeš mať na sebe? Viem halinu, cipele. A čo s vlasmi? Punďa. Punďa drdol, okej. Okay. A kto s tebou príde do kostola? Kto ťa príde sa pozerať? Rodina, mama, otec, brat, sestra. Ako by si mi ty zhodnotila tieto stretnutia, prípravu? Ako sa tu tebe páči? Či si tu rada chodila? Rada som tu chodila, pretože sa učíme o Pánu Bohu a kamarátim sa s kamarátmi. Najviac sa mi páči, že spievame a že sa učíme o Pánu Bohu. A chodievam pa často, ale keď mám nejaké záväzky, napríklad súťaže zo slovenskej biológie, som nemohol prísť. A to, čo sa tu učíte, je pre teba ľahké, alebo je to aj niečo ťažké? Pa ľahké, pretože nejdem na náboženstvo a neviem aj stáde veci, senka pa sa mi nemýli. Takže si pripravený tip-top? Áno. Dobre, a ešte ma zaujíma, čo vlastne pre teba znamená, že budeš konfirmovaný? Pa, že dostanem, ako, že budem ako v cirkve. Ako v cirkve. Že budeš ako členom cirkvi? Áno. Mia Šašová tu chodí z vlastnej vôle, lebo chce, alebo tak chcela možno učiteľka, mamka? Naprvé som myslela asi, že nepom, ale keď som počula, že moje všetky priateľky idú,
a ja som sa pridala k ním. A ty už máš všetko pripravené na nedeľu? Áno. Kto s tebou príde do kostola? Mama, ocko, moji starí rodičia, aj priatelia. A nebojíš sa, že niečo zabudneš? Máš aj trému, strach, alebo je tam len radosť? Ako sa vlastne cítiš pár dní pred? Nemám trému, že nebom voľa čo vedieť. Mám trému, čo sa nám bude dešávať, stávať tam. Kto sa na teba príde v nedeľu pozrieť do kostola? Kto s tebou príde? Pa mama, starí rodičia, kamaráti od rodiny a tak. A čo pre teba znamená konfirmácia? Je to veľký deň či taký obyčajný? Veľký deň. Prečo? Pretože sa spojím s Pánom Bohom. A ty už vieš, ako budeš oblečený? Pa do poli viem. Do poli. A už si to mal aj vyskúšané, ak áno, ma zaujíma, ako si sa cítil v takom sviatočnom. Dobre som sa cítil. A ešte ma zaujíma, že či máš dobrých kamarátov okolo seba? Samozrejme, že mám. A aké vlastnosti si na nich vážiš? Oni sa dobrí, neklamú, láskaví. Konfirmandov vedia a pripravuje senior sriemsky a staropazovský farár Igor Feldy a keď treba, zastúpi ho pani farárka. Tá vie s deťmi aj požartovať, no zároveň jej záleží, aby im vštepila dobré základy. Krst svätý je rozdelený, to nie je oficiálne, ale rozdelený akoby na dvoje. Teda keďže my krstíme malé deti, tak za pre nich vieru všeobecnú kresťanku alebo vôbec vieru vyznávajú krstní rodičia spolu s rodičmi. A preto vlastne ako 12, 13, 14 roční prichádzajú sa konfirmovať, keď už veríme, že viac vnímajú a môžu sami vyznať svoju vieru. A takže toto je akoby tá druhá časť krstu, lebo od krstu sa očakáva, že vlastne my príjmeme ho vieru, že sa staneme kresťanmi z vlastného rozhodnutia a z viery. Tiež podľa našej ústavy konfirmovaný kresťan vlastne je ako plnoprávny člen cirkevného zboru a má možnosť prijímať druhú sviatosť, ktorá je jedna z dvoch v našej cirkvi, a to je sviatosť Večere Pánovej. Vnútorne pre nás to znamená spojenie intenzívnejšie s Pánom Bohom, lebo sviatosť Večere Pánovej je pod jeden sviatosť znovu priblíženia sa s Pánom Bohom, zmierenia, a pod dva je to spojenie s našimi bratmi a sestrami, ktorí spolu s nami budú stolovať, či už v chráme Božom, alebo aj keď sme dospelší, teda dospelí ľudia, stáva sa nám, že niekedy s niekým nie sme celkom zmierení, a preto je vlastne dobré, keď prídeme k tej Večeri Pánovej, že vlastne pýtame si odpustenie od druhého človeka, od Pána Boha. Okrem Božích prikázaní, modlitieb a odpovedí na otázky majú noví členovia cirkvi vedieť používať aj spevník. Na príprave sa stretáme s evangelickým spevníkom, kde si povieme o spevníku v tom smysle, aby ho vedeli používať v kostole ako budúci členovia našej cirkvi. Spievame pesničky, ktoré sa často spievajú na službách aj v liturgii, aby vedeli používať liturgii, čo je zvlášť bytne, aby vedeli sa vynajsť na službách Božie. Jednoducho, aby to vedeli všetko zo spevníka preniesť to, čo píše spevníku, aby vedeli používať. Rozumiem. A ktoré konkrétne piesne tu nacvičujete, ktoré v nedeľu odznejú? Za tento rok som si vyberal pesničke zaujímavé v tom smysle, že dve pesničky som ja spieval, keď som bol v ich rokach. Aj to mi tak ako napadlo, že bolo zaujímavé, ktoré sa nespievajú. Často. Neviem ani zbog čoho, ale jednoducho sa veľmi krásne, a mne tu ostali ešte ten nápev, čo sme my spievali voľakedy s pani farárkou Valážovou, ktorá urobila výber pesničku. Všetko sa tu, druhé neboli také spevníky z spev a tak ďalej, ale ona to hrbu tých pesničkov kúcala na mašine, pa sa to všetko kopírovalo aj sa urobili také pravdepodobne spevníky, ktoré sme používali na mládež. Dve pesničky z toho perióda som používal aj
tohto roku na repertoár, takže myslím, že sa to podarí by odpívať. A ktoré sú to? Choď povedať to horám, aj o jaké predivné. Keď na to pomyslím, že Ježiš miluje mňa. Tento deň si konfirmandi iste zapamätajú navždy, keď slávnostne oblečení po prvýkrát príjmu večeru pánovu. Je to v ich životoch veľmi dôležitá chvíľa, je to akoby brána k duchovnému rastu v plnšej podobe. Možno, že sme vás, vážení diváci, týmto našim pobytom v Staropazovskej knižnici podnietili na to, aby ste už zajtra, či v následovných dňoch, aj sami zavítali sem a zvolili si niečo na čítanie. A keď ide vôbec o udalosti v staropazovskom prostredí, tých je počas tohto víkendu naozaj veľa. Niektoré sme odsledovali aj my s našou kamerou, a takže už sa môžete tešiť na nové obsahy, ktoré pomaly pripravujeme na budúcu nedeľu pre reláciu s vami a pre vás. Dovtedy želáme vám všetko dobré. Dovidenia.